to jsem vůbec netušila, Emilku, jaká je s tím robota, s tím páleným, jo, než se prostě to dostane na stůl, naleje se to do skleniček, jo, a připijeme si na zdraví. Nazdar lidi, Jarka Broky. Já budu poprvé v životě svědkem, jo, toho, jak se vlastně ten váš domácí lahodný mok připravuje. Emilku, děkuji ti za pozvání. Za máličko jako, to je, Jarka, to najmenej, čo môžem pre teba spraviť a uvidíš, ako to prebieha. Nie len v tej pálenici ten proces, ale ono sa to jedná aj o to, že treba na jar niečo postrihať na tých stromoch, potom to sem tam treba aj popolievať trochu a samozrejme treba potom dávať bacha na to, keď sa to zbiera, aby sa to ovocie bolo čisté, nebolo plesnivé, nebolo zmyté a veci podobné, ktoré s tým súvisia. Aby ten výsledný efekt bol vlastne dobrý a spĺňa podmienky, ktoré nám vlastne budú potom chutiť. A Jarke samozrejme tiež, ako, lebo však tá si to užíva, tie naše produkty tiež. Už 40 let. Táto pálenica má svojím spôsobom strašne dlhú tradíciu. Krátko po vojne v roku 1946 ju založil jeden pán, ktorý ju má vo svojom súkromnom vlastníctve. Túto pálenicu vlastne po nejakom čase komunisti zobrali a využívali ju ďalší liehovar, ktorý ju vlastne spravoval až do tejto, keď prišla táto nová doba. Odtedy vlastne funguje pod súkromným vlastníctvom. Do tejto pálenice moji rodičia chodievali pravidelne každý rok s nejakým kvasom. Buď toto boli slivky, jablčka alebo hrušky. To už to, čo sa nám akože urodilo. A vlastne ja som sa chodieval s nimi ako menší, väčší, až takýto veľký vlastne dospelý človek a chodím sem vlastne stále. Od tých mojich rodičov som vlastne zdedil tie návyky, aj ten systém, ktorý som vlastne sa dostal do toho, aby tá pálenka bola aj dobrá, aj kvalitná. Lebo tiež je problém napáliť dobrú pálenku, ale je problém napáliť aj zlú pálenku. Ten kvas musí byť fakt akože kvalitný a tým pádom, keď je kvas kvalitný, tak je aj pálenka kvalitná. A základ dobrého kvasu je aj dobré ovocie, ktoré musí byť dobre dozreté, nesmie byť zhnité, plesnivé, bez nejakých lístkov, tráv a takých vecí. Proste musí to byť čisté ovocie. Slivky, tie sa dávajú v celku, ako sú, oni sa len trošku popučia, ale jablčka a hrušky, vlastne tie sa musia postrúhať na mlynku a sa vytvorí z toho taká kaša. A vlastne to sa dá do sudov a tamto kvasí 4-6 týždní, niekedy aj viacej. To je podľa teploty, aká je vonku. Akože. Čím je teplejšie, tým to rýchlejšie vykvasí. Lebo keď to zamrzne, tak ten kvasiací proces proste prestane fungovať a čaká sa, až kým sa to oteplí. Jabka. Ona tomu nerozumie. To sú nie jablčka, to sú hrušky. No, jsem zase za blbou. Druhý pokus. No ale tohle to jsou švestky. Jarka sa robí múdra, lebo však to na vrchu vidno, že sú to slivky. Jo.
Když se člověk pic, tak musí taky dřic. Ty jo. Takže já. Tolka přímo zpět si mohl dát takto. Já vám městě zasahnu. Oni mnohí ľudia majú odskúšané len proste ten alkohol, ktorý vlastne sa vypálil a že ho vypijú u nejakého známeho alebo rodinára alebo od niekoho dostanú. Lenže nikto nevidí ten proces, ktorý vlastne za tým celým procesom, až sa vlastne dostaneme sem. A ten výsledný efekt sa vlastne dovezie sem, do pálenice a tu už potom vlastne ten proces je taký, aký je, že sa to dá proste do kadí, tej sa to dá do ďalšieho priestoru. Dobre, cibulčík, drevo. Jedna. A potom mi aj povieš, jaká to je cena. A už tu zostalo stať na 40, 42. A teraz vlastne nastáva správna doba tej techniky toho pálenia, ktoré vlastne prebieha v tomto kotli, ktorý je za mnou, lebo to má tiež svoj systém, svoje parametre, ktoré sa musia dodržiavať a proste, aby to pálené bolo kvalitné, dobré, chutné, aby to chutnalo každému, nie aby to bola nejaká, nazvime to hnusoba, ktorá sa nedá piť ani inými častiami tela a vlastne ten proces fakt akože musí byť dobrý, kvalitný a na to sú tu aj vlastne tí páleničiari, ktorí sa o to starajú, ktorí vlastne už vedia, ako na to, koľko majú priložiť dreva, koľká teplota má byť, aký ten systém vlastne toho celého procesu je, aby tá palenka bola dobrá, kvalitná, aby samozrejme Jarke chutnala. No jo, čoče, to je kvalita. Ešte to môže tiesť chvíľečku. Jsme nafedrovaný, hele! Keď sa to dobre pod ním kurelo, trvalo tak 3,5 hodiny, ten proces prebehnul a ten výsledný efekt, ktorý nastal, tá destilácia toho kvasu vlastne vznikla bodka, ktorá sa presunula do ďalšej nádoby, ktorá vlastne zachytí tú vodku, ktorá je tam destilovaná z tých hrušiek. Tie hrušky, keď sme dopálili, ten kotol sa celý vypustil, vymýl a dali sa tam z piacky do toho kotla, alebo napustili sa do toho kotla slivky, ktoré vlastne teraz momentálne prepaľujeme, takisto ako sme prepaľovali hrušky. A hrušky, keď sme už prepálili na hotovo, tak sa dali vlastne do nádoby, ktorá sa nachádza nado mnou a z tej nádoby sa ten destilát, ktorý bol v tej prvej etape vypálený, sa pustil do tohto kotla vedľajšieho. A vlastne tu potom už ten efekt, ktorý je
druhá etapa toho pálenia, tak vlastne je v tomto kotli a vlastne sa tu musí tiež kúriť drevom a vlastne ten výsledný efekt potom ide stúpať ďalej, prechádza cez určitým procesom, cez určité meráky a výsledný efekt je potom hotové pálené, ktoré sa nalieva ďalej do nádoby, kde sa to všetko zmieša a namerá sa určitá hodnota alkoholu, ktorá nám vyhovuje a potom to už vlastne môžeme len vyplatiť, samozrejme musíme to tu a potom si to môžeme zobrať ako hotový produkt, nejakú 52, 3, 4, to už ako percentuálne pasuje komu, tak taký alkohol si vypálime. Páči sa, vyskúšaj výsledný produkt našej snahy. Jsem znalkyně, jo. To je lahodný, člověče. No hele, to je úplný zázrak, že jsme to včera viděli ještě v těch kádích, jak to tam kvasilo, dokvašovalo, v noci jsme to sem vezli a teď se podívejte, jaký je z toho krásný konec, jaký je z toho krásný výrobek. A lahodný hlavně. Kamaráde. Jo, teda Emilko, já ti řeknu, upřímně, jo, že po té včerejší účasti v té pálenici, kdy jsem já tam byla přítomná jako ochutnávačka taky, že jo, protože taky musím ochutnat, jak jste to vypálili, tak já jsem tak unavená, že jsem vlastně celý den prospala a jak koukám na tebe, tak ty máš prostě takovýho elánu, že si ještě teďkon večer zamrazu sudy milo. No, zase to je o tej profesionálnej deformácii. Človek si musí byť vedomý, že proste to musí spratať. To nie je len to vypáliť to, doviesť to do garáže, ale tie súdy treba umýť, poumývať, povymývať a treba je zase z piatky spratať, aby zase boli nachystané aj na ďalšiu sezónu, lebo však predsa za chvíľečku začína jara, treba stromy oriezať a chystať sa na ďalšiu sezónu. To nie je také jednoduché, ako že niekto myslí, že hodíš fľašku niekomu do ruky, na tu máš, akože, ale tá príprava celková je strašne dlhá. Jasně. Hele, tam bylo zajímavý včera, jo, to, že vlastně, ačkoliv to trvalo do nějakých, já nevím, my jsme odcházeli strašně dlouho, tomu se dostaneme za chviličku, jo. Ale že to celkem rychleji uteklo. Ono to bylo díky tomu, že tam byli skvělí lidi přítomní, že jo, vlastně zaměstnanci té pálenice, protože my jsme tam nebyli sami s Emilem, tam byl vždycky někdo profesionální, který to tam vlastně řídil. A měli jsme si o čem celou dobu povídat a tím pádem byla i ta atmosféra při tom páleném jako dobrá. My ho ochutnáme samozřejmě, nemyslete si, že jako ho tady nemáme, jo. To je to včerajší. Áno, to je to včerajšie, dnešné, akože vlastne ten výsledný efekt prišiel niekedy po polnoci vlastne. A toto je ten náš spoločný. A to je to prvé, ty hrušky, anebo švestky? Nie, toto sú švestky. Respektívne slívky, akože po slovensky. Nebudeme to vyprávať na Slovensku švestky, keď sú to slívky. Áno. Ale ono je to nie len o tých ľuďoch, ale vlastne o tej atmosfére celkovej, ktorá tam prebieha, kedy si vravíš, tá karma tam nejaká je. Je to aj o tých ľuďoch samozrejme, ale aj je to tam také celko, taká pohoda. Akože, a kedy je pohoda, vlastne tí ľudia sú spokojní a myslím, že by sme obidva spokojní boli no, tiež. Ježišmarja. Já jsem ráda velice, jako, že jsem tohleto vlastně viděla a já teď vlastně k tomu výslednému produktu, nebo prostě tady tomu výsledku vlastně přirozeného klasického pálení, jo, tak mám teď trošičku jiný vztah, než jsem měla doposud. Neříkám, že bych k tomu měla vztah záporný, ale teď teprve vidím, co se za takovouhle skleničkou
toho lahodného, dobrýho moku skrývá práce. To je to, o čem si hovořil prostě jako předtím. Jasne, ono než sa dostaneme do takéhoto štádiu, ako sme teraz v tomto momente, akože vlastne to trvá vlastne celú od zavčasej jary až do neskorej jesene, lebo treba stromy orezať, treba sem tam ich popolievať, treba to popodepírať, potom dajme tomu tie ovocné stromy, lebo keď máme veľa ovocia, to treba aj popodepírať, aby to tie koráne neolámalo, dajme tomu. A tam je to práve to, že vlastne celý rok má človek nejakú tú robotu okolo toho, než vlastne dostaneme sa do takéhoto vzťahu a tam je tá podstata celého problému. A keď sme to ešte vypálili vlastne, to nie je, že sa to len vypáli, to potom treba ešte tie ostatné súdy poumývať, pospratovať, aby boli nachystané. Toho jsem se nezúčastňoval, já jsem spala. Já jsem se probudila a vidím venku nějaký ruch a Emil tam myje ty sudy. Jo. No, tam je to právo, že to treba aj to vlastne pospratovať, poumývať a zase to nachystať na ďalšiu sezónu, aby sme boli. A keď budeme zdraví, šťastní a spokojní a dožijeme sa toho, tak vlastne za nejaký rok si dáme doma na zdravie a ďalšie čerstvé pálené. Hele, ale stejně jsem tam na tobě pozoroval jako místama, jo? Když jsi se nekontroloval, tak jak jsi tam pozoroval, jak to teče tohleto, tak jsem zaregistroval takový jakoby střípek únavy. Bylo to pro tebe únavný? Tak nehnevaj sa zase, Jarka, keď tam 18 hodín akože v tom kolotočí a nesadne si, nepospí si, tak proste ten možná nejaký ten tik tam príde, že si zalomí hlavu, ale snaží sa na tomu vyhýbať, lebo človek potom už keď to pálené sa dorába v tej druhej etape, tak to človek musí potom kontrolovať v určitej tej pozícii toho alkoholu, ako už doteká, tak to musí kontrolovať každý liter proste, aby tam to zlé, čo je zlé, tam nám neušlo a aby bol ten výsledný produkt. Vy jste to vlastně kontrolovali vždycky s tím, už potom jako ve finále, že jo, ty poslední tyhle protože vlastně, a tomu se říká, jako, že to je odsaz, jako nějaký, jako toho, že by to mohlo být? U nás to volá konec, jako konec a ten konec vlastně nemá 30% alkoholu, alebo 40, už to má nejaký 20, 18, 17, 16 a tam sa to musí kontrolovať kvôli tomu, lebo tie posledné stupne toho alkoholu môžu zmeniť celý ten chuť toho alkoholu, lebo keď tam pustíte to zlé, ten zlý koniec, ako nás to volá zlý koniec. A keď sa tam pustí ten zlý koniec, tak vlastne to pálené je celé potom akože zlé. A keď sa to kontroluje takto po každém litri, tak vlastne sa to odchytí to zlé v tom jednom litri a ostatné sa vylieje z piatky. A ten zlý liter vlastne tam už nedáte a tým pádom je ten výsledný efekt dobrý a každý je spokojný, ktorý ochutná tento náš produkt a preto my ho musíme ochutnať. Do třetice. Takže já bych chtěla popřát dolnomarikovské pálenici, aby se jim nejen teď v roce 2026, ale i v následujících letech dařilo. Jsem velice poctěná s tím, že se mohla vytvořit dokument, protože, jak jsem se již zmiňovala, 40 let sem jezdím, ale nikdy jsem tohleto v životě neviděla, jak se to vyrábí. A za to vám velice díky. Emilku, ještě jednou a ať se vám daří. A hlavně tomu pálenému. Áno, jasné. My to nejako prežijeme aj s tým páleným, nebojte sa. My to zvládneme. V Jarku isto. Aj keď sa vám možno niekedy zdá, že my stále pijeme, ale to nie je o tom, že my stále pijeme, ale proste za ten nejaký čas, keď si dáte 1-2 štampuly, to máte ako na zdravie, to není nič zlého, ako že by sme boli alkoholici obidva, akože aj keď niekedy je to možná pravda, akože podľa tých videí, ktoré vlastne sú na tom kanáli, ale fakt ako dáme si 1-2, to nám akože stačí a zase na nejaké 4-5 hodín si dáme zase nejaký, alebo príjme na nejakú návštevu, tá nás dá o niečo, lebo však Slováci sú
komunikatívny národ a mám kopu kamarátov, ktorí vlastne Jarku poznajú, mňa poznajú a tým pádom nemáme problém ísť len tak na štampliku. To je taky jeden z důvodů, proč do Dolnej Marikovej velice ráda jezdím. No, Chceš něco říct na závěr? Seš vrchní palič tady, tak máš poslední slovo. posledné slovo. Na zdravie. Já to ještě naliju. No, to je veľmi rozumné riešenie, akože. No. Jasně. Múdry človek, múdra reč. A jako, myslíš si, že tady v Dolnej Marikovej moudrým, jo? Nie je to ako človek len dospieva vekom. Ano, to je pravda. No. Takže z hůru do lepších zítřků. No, na Slovensku sa vraví, že z húru do bezbiedomí, ale nevadí, to je dobré. Potom Majte sa, majte sa. Ahoj. Čágo Belo, na zdravíčko. Finito. Finito? No, paráda. Jasně, to by bylo moc ukecaný a tohle to stačí. Jasné, však to už si... Jasně, já si to prostě...